Sofia Virágová, som cukrárka. Náš odborný výcvik je v Kolíbe doline v Nových Zámkoch. Poď, ukážem ti, ako vyzerá naša dielňa. Oni sú moji spolužiaci a moja pani majsterka. Vždy pracujeme spolu a navzájom si pomáhame. Samozrejme pod vedením pani majsterky, ktorá je mimochodom veľmi šikovná a veľa rôznych vecí nás vie naučiť. Je tu strašne dobrý kolektív, rada sem chodím. Ako vidíte, pripravujeme tu veľa zákuskov na rôzne udalosti, ako na oslavy, či už školské alebo súkromné. Snažíme sa rozdeliť prácu tak, aby každý si vyskúšal niečo nové. Taktiež chodíme na súťaže, kde musíme vymyslieť novinky, pani majsterka nám v tom pomáha. Ak som ťa zaujala, príď medzi nás, radi ti odovzdáme naše skúsenosti.